Posledné 3 minuty. Čirana, ty co vidíš? Cipana, cipana, 3 minuty do konca zápasu a stav je furt 0-0. Však, ja som ti dal penieži na kočík a ty si ma odžubal. A ty o čom hovoríš? Jak o čom hovorím, však si povedal, že ten brankár je švepý, ak netopier a mne si tak vidí, že on bars dobre vidí, keď všetko vychytal. Ale keby henty z Čiernej nehrali ako mantáci. Sergej, no? Tu si, tak čo, ideme? Čekaj, Krišo, ešte 2 minutky. No poď, ideme kúpiť ten kočík. No. Mladý je nervózny, stavil peniaze. Čo, ty stavkuješ odkedy? No, ale to len tak jednorazovo a nebuš. Nedal som všetko. Všetky peniaze na kočík. A ty tu musíš všetko takto túto vybľabotáť. Som nevidel, že to je štátne tajomstvo. Ty si normálny? A za čo ho teraz chceš akože kúpiť? No tak ja neznám, však on ma odžubal. Povedal, že určite vyhrajú. Mal som takú informáciu. A ty si blbý? Že veríš človeku, čo predal pomník vlastnej matky, teda okrem iného? To nemá nič spoločné s pomníkom. Oni nevedia hrať fotbal. Čierna na Tisovi je jeden čistý prúser. No puchľa, 0-0. Ty čo nevyhováraj a vráť mi moje peniaze. Stop. A ako? Ja som ich stavil zo svojho konta. No ty si ma podviedol, však si povedal, že určite vyhrajú. Mladý, upokoj sa. Keby stávky boli isté, nevolali by sa stávky. Čo, pane, ja ťa zabijem. No, čo? Ja ťa normálne zabijem. Tak čo? Ty si ma odžubal si ma. A ja som si dal všetké peniaze, čo boli pre moju rodinu. Počkaj, niečo sa tam zmenilo. Aha. To je posledná minúta? Áno. Čo sa zmenilo? No tak. Čo? Čierna na Tiso vyhrala. Aha. Potom mi tá stará bosorka dala 100 eur. 100 eur, ako keby som bol nejaký žobrák. To je smia. Prečo si nič nepovedal? Ale veď som povedal. Povedal som, že som očenáš a že ja almužnu neberiem. Zbláznil si sa? No počkaj, čo som mal urobiť? Mal si trvať na to, aby ťa vrátila do biznisu. Keby si videla, aká bola ku mne odporná, že vraj si ani nevšimla, že som im pomáhal. Ale vieš čo, Svetlana? Čo? Ja som očenáš. A ja si po svojej sebaúcte šliapať nenechám. No tak ty a tvoja sebaúcta. Z nej sa ani nenajeme, ani nekúpime kočík. Chceš jak slon. Daj, no čo? Kde je moja krásna žienka? Prišiel tátko aj s kočíkom. Ahoj, ty si to stihol? Hej. A aký si kúpil? Jaký? No pozor, mrknúť do obývačky, láska. Ktoré? No, poďte, poďte, Viktorko. Tak? Tak? Čekaj. Tak. Je, to je ten športový, baby. Presne ten, co si chcela. No, malý sa bude kočikovať, ak bol formule. Počkej, to vážne, to je ten drahý? Mm-hmm. Sergej, ty si úžasný. Počkaj, ty počúvaj. Odkiaľ si zobral peniaze? Ale, no tak stretol som kukučku. Pre Boha. Ty obchoduješ s kukučkom, to je podvodník. Ale nie, však nie som šalený. Ja som stavil penieži. Počkej, čo si urobil? No, kukučka mi dal tip na stávku. Tak som zdvojnásobil penieži z obálky, kúpil som kočík a ešte nám aj ostalo. No, kto je kráľ? A to ti ako napadlo? Čo? Čo? Hazardovať s peniazmi pre naše dieťa. Ale však som zdvojnásobil penieži, nie? No tak akože, kde je problém? Vieš, kde je problém? Že keby tá stávka nevyšla, tak naše bábätko by sme vozili vo furiku. Ale nešale, Viktor, ne? Ja som išiel na istotu. Mal som 100% informácie. Vieš čo, ja som si myslela, že si zodpovedný, ale asi som sa veľmi sklamala. No, ale Vik... No, ale ja neznám, že... Čo som zrobil zle? Počúvaj, Sergej, ty hovoríš, že kukučka má dobré infošky z ligy? Jerguš, čo? Nech ti to ani nenapadne.